Chceme byť chvíľu s Tebou. Chceme uvažovať nad Tvojim utrpením a premýšľať i rozímať nad Tvojou cestou kríža. Dnes sme vo víre rýchlych klikov a scrollovania unášali životom deň za dňom. Všetko, čo plinie pomaly, nám prípada fádne a nezaujímavé. Dnes sa ale chceme zastaviť, spomaliť, stíšiť. Postačí tma a jeden lúč svetla. Vo svetle tohto lúča uvidíme tiene udalostí toho povestného dňa na Golgote. Aj náš život potrebuje spomalené zábery. Často nestíhame vyhodnocovať svoje reakcie na životné ťažkosti a iba preklikávame diaľkovým ovládačom na ďalšiu udalosť a neriešime, iba prečkávame. Ťaháme za sebou tie nedokončených a nedotiahnutých situácií a vzťahov. Milosrdný Ježišu, uč nás vidieť vlastný život v spomalených záberoch, uč nás precítiť ich a prosiť o odpustenie, keď sme zlyhali. Ukrižovaný Ježišu, zmiluj sa nad nami. Zastavenie. Pán Ježiš je odsúdený na smrť. Klaniame sa Ti, Kriste, a dobrorečíme Ti. Lebo si svojím krížom vykúpil svet. Ohováranie, pohŕdanie, výsmech, znova ohováranie. Aké jednoduché je odsúdiť niekoho jazykom a zbaviť ho dobrého mena. V súčasnej dobe sa veľmi často stáva, že človek sa vysmieva iným, vrhá na neho rôzne obvinenia, poškodzuje jeho dobré meno. Môže sa stať, že i mňa môže niekto pravdivo alebo nepravdivo posudzovať. Čo mám v takej situácii robiť? Mám za každú cenu bojovať za pravdu? Pravda sa sama obhájí. Ježišu, tak to bolo i v Tvojom prípade, keď si bol nespravodlivo obvinený. Milosrdný Ježišu, uč ma trpezlivo a s pokorou srdca znášať falošné obvinenia a pohŕtania. Uč ma byť milosrdným voči tým, ktorí ma ohovárajú a mnou pohŕdajú. Ukrižovaný Ježišu, zmiluj sa nad nami. Druhé zastavenie. Pán Ježiš berie kríž na svoje plece. Kláňame sa Ti, Kriste, a dobrorečíme Ti. Lebo si svojím krížom vykúpil svet. Ťažké vzťahy v triede, choroby v rodine, nezhody rodičov, nepríjemnosti s priateľmi. To sú situácie, ktorým sa nedá vyhnúť. Môžem sa hnevať, nadávať, hľadať východisko v návykových látkach. Môžem však konať aj inak. Môžem povedať: Ježišu, dôverujem Ti a s Tebou chcem znášať ťarchu, ktorú cítim na svojich pleciach. Dôvera koná zázraky. Ťarcha z mojich pliec sa asi neodstráni okamžite, ale dôvera dáva zmysel oproti východiskám, ktoré ešte viac komplikujú životné situácie. Milosrdný Ježišu, uč ma prijímať kríž v každodenných problémoch a ťažkostí a dôverovať Ti, že si so mnou v mojich ťažkostiach. Uč ma byť milosrdný voči tým, ktorí mi spôsobujú problémy a ťažkosti. Ukrižovaný Ježišu, zmiluj sa nad nami. Tretie zastavenie. Pán Ježiš prvýkrát padá pod krížom. Kláňame sa Ti, Kriste, a dobrorečíme Ti.
Moje pády sú na dennom poriadku. Výbuch zlosti, hnevu, premárnený čas pri počítači. To sú moje pády. Človek, i keď dospelý, v duchovnom živote je často ako malé dieťa. Musí najprv mnohokrát padnúť a poraniť si tvár i kolena, aby sa konečne naučil chodiť. Kým človek duchovne dozrie, mnohokrát padne. Nie som sám. Je pri mne Ježiš, ktorý mi prichádza pomôcť a dvíha ma z každého pádu. V srdci mu hovorím: Ježišu, dôverujem ti. Milosrdný Ježišu, pomôž mi padať čo najmenej a pomôž mi po páde hľadať Teba, aby si mi pomohol povstať z pádu hriechu a zla. Uč ma byť milosrdným voči tým, ktorí padli, a daj mi silu pomôcť im povstať z pádu do hriechu. Ukrižovaný Ježišu, zmiluj sa nad nami. Zastavenie. Pán Ježiš sa stretáva so svojou matkou. Kláňame sa Ti, Kriste, a dobrorečíme Ti, lebo si svojím krížom vykúpil svet. Aká je láska matky k dieťaťu? V ranom detstve veľa bezsenných nocí, obáv, strachu, možno aj slz. Matka je tá, ktorá prichádza na pomoc práve vo chvíli, keď sa jej dieťaťu krivdí. Aj mladý človek potrebuje matku. Mojou matkou je Mária. Keď ma niekto ohrozuje, ubližuje mi, nie som sám. Ona je so mnou. Chce mi pomôcť. Ako veľmi chcela zmierniť utrpenie svojho syna Ježiša. Nemohla urobiť všetko, čo chcela, lebo okolnosti to nedovolili. Urobila všetko, čo mohla. Gestom, súcitom, svojou prítomnosťou. Matka milosrdenstva, buď so mnou v okamihoch radosti i smútku. Pomôž mi vo chvíľach, keď neviem uniesť ťarchu životného kríža. Uč ma byť milosrdný voči tým, ktorým nemôžem urobiť všetko kvôli okolnostiam, ale môžem im pomôcť gestom a mať s nimi súcit. Ukrižovaný Ježišu, zmiluj sa nad nami. Piate zastavenie. Šimon pomáha niesť Pánu Ježišovi kríž. Kláňame sa Ti, Kriste, a dobrorečíme Ti, lebo si svojím krížom vykúpil svet. Je dobré mať priateľa. Priateľ je niekto, na koho sa môžeme vždy spoľahnúť. Ale mať skutočných priateľov znamená, aby sme aj my sami boli najprv priateľmi ľudí. Tak môžeme meniť ich srdcia, že na našu láskavosť odpovedajú dobrotou a láskavosťou. Šimon z Cyrény pravdepodobne nepovažoval Ježiša za priateľa, ale Ježiš určite považoval si Šimona za priateľa. Prinútenie zvonku sa spojilo s postupnou ochotou znútra, ktorou Šimon odpovedal na Ježišovo priateľstvo. Milosrdný Ježišu, pošli mi do cesty čo najviac dobrých a láskavých ľudí. Uč ma byť dobrým priateľom, zvlášť pre tých, ktorých to najviac potrebujú. Ukrižovaný Ježišu, zmiluj sa nad nami. Šieste zastavenie. Veronika podáva Pánu Ježišovi šatku. Kláňame sa Ti, Kriste, a dobrorečíme Ti. Jemnosť, nie a citlivosť srdcia sú hlavné znaky, ktoré charakterizujú dievča a neskôr ženu. Veronika k tomu pridáva odvahu a oddanosť. Veronikine správanie bolo dôkazom, že jemnosť, vernosť, služba druhým a odvaha sú najkrajšie znaky ľudských vzťahov, ktoré sú zvlášť viditeľné v živote ženy. Milosrdný Ježišu, pomôž mi znášať bolesti, ktoré im spôsobuje blízka osoba. Už sme byť citliví a nespôsobovať rany svojim blízkymi slovami, skutkami a zanedbávaním dobra. Ukrižovaný Ježišu, zmiluj sa nad nami. Siedme zastavenie. Pán Ježiš druhýkrát padá pod krížom. Kláňame sa Ti, Kriste, a dobrorečíme Ti, lebo si svojím krížom vykúpil svet. Nieraz sa mi v živote stalo, že keď som si myslel, ako hriech a slabosti nemajú nado mnou moc, vtedy sa vrátili ako bumerang. Diabol robí všetko preto, aby čisté znova poškvrnil a dušu zaťažil hriechom.
Často je to ten istý hriech, ktorého som sa už chcel zbaviť, vyznal ho a oľutoval. Pamätajme, že ani druhý pád nemusí znamenať konečnú porážku. Je to chvíľa, kedy môžeme a máme prosiť Ježiša o pomoc. On je mocnejší ako akékoľvek zlo. On porazí satana a dá nám silu povstať z opätovného pádu. Milosrdný Ježišu, pomôž mi v boji proti všetkým pokušeniam a zvlášť vtedy, keď žijem v presvedčení, že nepadnem. Uč ma denne ľutovať svoje hriechy a prosiť o odpustenie hriechov pre iných. Ukrižovaný Ježišu, zmiluj sa nad nami. 8. zastavenie. Pán Ježiš napomína plačúce ženy. Kláňame sa ti, Kriste, a dobrorečíme ti. V živote sa stáva, že ak sa mi niečo nedarí, zrazu stretnem ľudí, ktorí ma dokážu potešiť. Je to veľmi dobré, že takíto ľudia existujú. Môže sa však stať, že niektorí ľudia v snahe pomôcť a nájsť riešenie našej situácie hľadajú nevhodné spôsoby. Alkohol alebo inú formu úniku z reality. Pamätajme na to, že svoj problém nevyriešime ľahkou formou úniku. Milosrdný Ježišu, buď so mnou stále, ale zvlášť vo chvíľach, kde sa potrebujem rozhodovať, ako mám konať a nad čím mám žialiť. Uč ma kráčať istými cestami nádeje a posilňuj ma v konaní skutkov milosrdnej lásky. Ukrižovaný Ježišu, zmiluj sa nad nami. 9. zastavenie. Pán Ježiš tretíkrát padá pod krížom. Klaniame sa ti, Kriste, a dobrorečíme ti. Sú chvíle, keď už mám toho akurát dosť. Všetko ma ťaží, som na dne. Mám pochybnosti, smútok, nepokoj, nechuť do života. Nenechajme sa však pohltiť takými myšlienkami. Ak sme v týchto chvíľach sami, veľmi ľahko sa to môže stať. Prosme Ježiša, aby nám pomohol. Neexistuje situácia, z ktorej by on nevedel vydaviť dobro. Pán Boh niekedy dopúšťa zlo, ale potom účinky zla dokáže premeniť v náš prospech pre naše dobro. Milosrdný Ježišu, pomôž mi prijať každú situáciu ako prejav Božej vôle a buď so mnou zvlášť vtedy, keď som na dne. Uč ma pomáhať pochybujúcim a nepokojným. Ukrižovaný Ježišu, zmiluj sa. 10. zastavenie. Pánu Ježišovi zliekajú šaty. Kláňame sa ti, Kriste, a dobrorečíme ti. Stačí mi zapnúť televíziu alebo internet a môžem vidieť z jednu z vážnych chorôb moderného sveta, ktorou je ochorenie na nedostatok hanby. Moderný človek sa snaží upútať pozornosť ostatných stále viac vyzývavým vzhľadom. Slabosť na túto chorobu spôsobí, že človek sa stáva iba predmetom túžby a nie osobou lásky. Rešpekt a uznanie natrvalo môže vzbudiť iba ten, kto svojimi postojmi a správaním vydáva svedectvo o svojej dôstojnosti ako človeka. Milosrdný Ježišu, pomôž mi fascinovať iných krásou duše a nie iba vonkajším výzorom. Uč ma chrániť si svoju dôstojnosť a vážiť si i chrániť dôstojnosť každého človeka. Ukrižovaný Ježišu, zmiluj sa nad nami. 11. zastavenie. Pána Ježiša pribíjajú na kríž. Kláňame sa ti, Kriste, a dobrorečíme ti. Každá rana je bolestivá. O čo viac, keď rana je nielen na tele, ale i na duši. Stáva sa, že bolesť na duši môže spôsobiť i blízky človek buď tvrdými a nevhodnými slovami, alebo hanebným činom. Nik z nás v takejto situácii necíti dobre a boli to viac ako od cudzieho človeka. Ježišovi ublížili blízky ľudia, pribili ho na drevo kríža tí,
ktorých prišiel zachrániť. Milosrdný Ježišu, pomôž mi znášať bolesti, ktoré mi spôsobuje blízka osoba. Uč ma byť citlivým a nespôsobovať rany svojim blízkym slovami, skutkami a zanedbávaním dobra. Ukrižovaný Ježišu, zmiluj sa nad nami. 12. zastavenie. Pán Ježiš na kríži zomiera. Kláňame sa ti, Kriste, a dobrorečíme ti. Čo je to láska? Na túto otázku sa snaží odpovedať každý mladý človek, zvlášť vtedy, keď sa mu srdce rozbúcha pri stretnutí s druhým alebo druhou. Ak hľadáme odpoveď na túto otázku, pozrime sa na kríž. To je skutočná láska. Láska, ktorá je ochotná obetovať svoj život za druhého človeka, za všetkých ľudí. Láska nemá nič spoločné so sebeckou túžbou vlastniť inú osobu. Pravá láska je slobodná od závisti, sebectva a žiarlivosti. Pravá láska je vyjadrená v službe, v tom, že je tu pre druhého. Milosrdný Ježišu, nauč ma milovať iných tak, ako Ty mňa miluješ, že si sa mňa obetoval svoj život. Uč ma túžiť a žiť pravú lásku a vedieť sa obetovať pre druhého človeka. Ukrižovaný Ježišu, zmiluj sa nad nami. Zastavenie Pána Ježiša snímajú z kríža. Kláňame sa ti, Kriste, a dobrorečíme ti. Aký ťažký musí byť pohľad na milovaného človeka, ktorý prešiel veľkým utrpením. Tento pohľad určite bolesťou prebodol Márino srdce vo chvíli, keď ho skladali z kríža. Ona však nezúfa a neobvinuje za to nikoho. Nerobí výčitky Bohu. Milosrdný Ježišu, pomôž mi v najťažších chvíľach mojho života nestrácať sa nádej a neprepadnúť do beznádeje. Uč ma byť nositeľom nádeje a pokoja. Ukrižovaný Ježišu, zmiluj sa nad nami. Zastavenie. Pána Ježiša pochovávajú. Kláňame sa ti, Kriste, a dobrorečíme ti. Rob, tu sa stretáva smrť a život. Po Veľkom piatku prichádza veľkonočná nedeľa. Takto je i v našom živote. Po ťažkosti a utrpení príde radosť a pokoj. Kríž príjmaný s Ježišom posilňuje našu dušu. Chvíľa prijatia kríža sa stáva víťazstvom a prináša vnútorný pokoj a radosť z toho, že Ježiš je Kristus a je víťazom nad smrťou, peklom a satanom. Milosrdný Ježišu, posilňuj ma, keď prijímam kríž utrpenia. Uč ma chápať, že Veľký piatok má plný zmysel vo veľkonočnej nedeli. Ukrižovaný Ježišu, zmiluj sa nad nami. Tmou v Getsemanskej záhrade pokračovala tmou, ktorá nastala po celej zemi, keď Ježiš zomrel na kríži. Nakoniec tu bola tma hrobu a predsa všade bola iskierka Božej prítomnosti. Boh je svetlom vždy a všade, aj v našom živote. Nech sa cítime akokoľvek stratení, ostrčení a zahnaní do kúta a do tmy. On je tu pre nás, tak ako tu bol pre Ježiša. Preto sa cesta kríža nekončí v hrobe, ale čaká na finále.
ktoré príde s veľkonočným ránom. O chvíľu sa vrátime domov a zajtra nás opäť čaká škola a povinnosti. Niektorých čakajú skúšky, iných bežný deň. Pane, buď s nami. Dnes do nášho života svoje svetlo. Prosíme ťa, aby sme nezabudli byť vďační za každý deň, za každého človeka, ktorého nám pošleš do cesty, za každý ľud svetla, ktorý vnesieš do našich problémov, pádov a neúspechov. Dávaj nám silu prežívať mladosť v tvojom svetle a spoločenstve ľudí, ktorí kráčajú v nádeji za tebou. Amen. Pomodlíme sa na úmysel svätého Otca.